Chodte v Pekingu. Začína sa. Pome chlapci, páčori bar. Podri. Či sa? Dobre, dobre. Vychádzka. Slovensko! Slovensko! Čau, čau, si jedno pivo, už ide hokej, nie už začali. Dobre, idú. Poďme, ideme do toho, poďme. Ahoj, ja som Charlie a toto je... Niki, slúchaj, keď nevadí, dám holos. Nevadí, iď. Dobre, dobre, no poďte, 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 chlapci. Náš olympijský sen. Cehlárik, cehlárik, je tam, je tam, cehlárik, dajte chlapci, poďte, poďte. To dneska, čo nie je Slovák, hej, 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 no chlapci, poďte, poďte, poďte. Ty si odkedy Slovenka? Ja? Však ja furt. Však my dídem bol Slovák. Ja grepa, no. Ja furt faním Slovákom. Naši Ukrajinci sú drevení v hokeji. Rozdrte toto Švediu. No poté! Viktor, však nám odplaši všetkých zákazníkov. Prepač, ja som nevedela, že je taká faninka. Á, tato, ty si ju tu pozvala? Miša ma poprosil. Povedal, že na 3 týždne mi navarí obed. Á, no paráda, Viktor, tá ty si lenivá váriť a my tu za to všetci budeme trpieť? Viki, ešte jedno pivo. A to kedy stihla vypiť? No, chlapci. Ešte my si dáme ešte dva panáčky. Olem, trpadlíku nezabáča, iď hetka, bo najvyču. No, chlapci, no poďte, chlapci. Stretaj má svoje nebrie podaj z každej strany a Patrik Rivár zatiaľ nedal šancu, aby sa púšť dostal. No! Prekvapenie! Julo, čo tu robíš? Prišiel som s tebou sledovať zápas. Ja som stretol Bohuša. Mi hovoril, aký si sám opustený, zbedačený, teda fakt nevydraš, bohvie ako. No tak som si povedal, že nebudeš tu ako kôl v plote. Á, počkaj. Výborne som prišiel. Počkaj. Poď, toto vyzerá dobre. Poď! No! Gól!